Airflow systém je vlastne systém, ktorý nám zabezpečuje výmenu vzduchu v madraci. Tento Airflow systém bol vyvinutý hlavne pre taštičkové madrace, pružinové madrace, kde sa očakáva tá vlastne lepšia vzdušnosť, lepšia výmena vzduchu. Z toho dôvodu, že taštičkové madrace, pružinové madrace sa používajú na pevných podkladoch, ktoré zvyčajne nedobre dýchajú, nedobre odvetrávajú vlhkosť. Čiže Airflow systém je vyvinuté na rezanie v bočných častiach madrace. Keď si sadneme na madrac ten vzduch vlastne vytlačí a pri vstávaní znovu nasaje čerstvý vzduch z prostredia dovnútra do madrace.